Krásne, dobré ránko. Vítajte naspäť u nás. Zase sme nejaký moc presvetlení. Ráno sa Steliška naša zobudila s kašlom a s kýchaním. Neviem, či ju v noci nejak prefúklo, alebo včera v tom autobuse tá klíma, alebo čo ja viem čo. Nie je to nič závažné. Dala som jej sirup tymiánovi a ten môj zázračný čaj, čo si varím vždy, keď mám kašel ja. A myslím si, že to celkom zabera. Samozrejme som jej nahriala už aj plúcka. Videli ste ráno na začiatku, že som jej to tam všetko chystala na ten podnos. A teraz už vyzerá celkom fajn. Podľa mňa to bolo nejaké ofúknutie. A tuto v pozadí môžete vidieť majsterka. Čauko! Nazdar, čo ruka? Nazdar. Ruka? Čo už? Pohode. Pohode? Ja sa idem práve očesať, ako vidíte. A premýšľame, že by sme aspoň skočili do Lidla. Že ja vybehnem alebo čo, lebo dostala som chuť na pečené krídla. To sme už dlho nemali. Ty na to nemáš chuť? Mám. Hej? Mhm. No a včera sme to zabudli kúpiť, keď sme boli v meste. A ešte som si vlastne dneska spomenula, že tam majú mať posteľné prádlo z bavlneného saténu, čo je vlastne jediný materiál, ktorý my používame, alebo teda si kupujeme z toho posteľnú bielizeň. Ja na tom fungujem už 10 ročia, pretože keď som bola malá, tak mama odniekiaľ priniesla jedno posteľné prádlo a to bolo práve z tohoto bavlneného saténu. Alebo mako satén sa to ešte zvykne volať. A aj švajčiarsky satén. A tento švajčiarsky satén to práve bol. A mne sa po tým úplne najlepšie spalo, lebo ja neznášam všetky tie froté, flanel, všetky tie teplé, hnusné, nepríjemné materiály a čistú bavlnu. Hrozne mi to vadí. A pod týmto švajčiarským alebo mako alebo bavlneným saténom ešte sa aj, že z egyptskej bavlny pod tým názvom to môžete nájsť, tak sa úplne najlepšie spí, pretože má to tú kvalitu pevnosť tej bavlny, ale má to taký jemný, príjemný feeling toho saténu. Zase čisto saténové neznášam, lebo to klže, potí sa pod tým, je to nepríjemné, ale tá kombinácia tej bavlny a toho saténu je proste geniálna. V lete vás to príjemne ochladí, v zime zase príjemne zahreje, ale takže stále máte ten komfort takéhoto hladkého povrchu. Keďže som mala vtedy tú jednu posteľnú bielizeň, tak potom keď sme sa tu chystali do tohoto domu, tak som to začala potom pátrať a vtedy sa to začalo aj tak viacej objavovať aj bežne v obchodoch, nielen také tie veľmi drahé látky, teda látky drahé sady. Určite tam samozrejme závaží aj to, aký kvality je tá bavlna a tie naozaj drahé sady sú určite ešte príjemnejšie na telo, ale dať za jednu sadu treba 150 eur, alebo tak to sa mi úplne nechce. Takže my máme zatiaľ najlepšiu skúsenosť z Jisku. Ten bavlnený satén určite by mohol byť aj lepší, ale vzhľadom na tú cenu, ktorá na tom je hlavne aj vo výpredajoch, tak si myslím, že je primeraná. A tieto posteľné prádla máme vlastne teraz už 5 rokov to bude. Pravda? Sme to kupovali, keď sme sa sem sťahovali. A stále drží. Stále to drží, nie? Dobre to vyzerá. Sú aj na zips. Nie všetky, ale väčšina. A teraz, keď išla paniem do penziónu, tak sme jej dávali viaceré tie posteľné prádla, takže nám vlastne teraz zostalo len jedno posteľné prádlo a to je aj dôvod, prečo sa chcem ísť pozrieť do Lidla, lebo tam teraz začali mávať častejšie tie posteľné prádla z bavlneného saténu a ja by som rada porovnala, že aké to je na dotyk a keď to bude dobré, tak tam nejaké vybrať, lebo teraz tam majú celkom pekné dizajny. A keď nie, tak sa vrátime naspäť do toho Jisku. No, tam majú teraz tiež výpredaje na tento bavlnený satén. No a teraz vám tu rozprávam už 5,5 minúty o povlečení. Ale je to teraz taká veľká téma u nás, lebo fakt mám len jedno povlečenie. A ešte vlastne také, čo sme dostali od Ježiška, ale to je práve taký ten flanel, teplý a to mi nerobí dobre. Takže to nechávame takú náhradu. No. Tak poďte s nami, možno niečo vyberieme.
Krásna. Iba tie ozaj červené. A nesmieš ich hádzať, musíš ich tam jemne položiť, aby sa neotlkli, dobre? Tak, super. Je to lahúčko? Mhm. Dobre. No krásne. Ukážeš potom tatovi? Mhm. Aha. Už nám tu začínajú konečne zrieť. No tu zober, tú červenú. Nie je toho extra veľa, ale určite viacej ako po minulý rok. Minulý a ten predminulý, ten bol úplne desný. Ešte tam sú vzadu, láska. Neboj sa, ona to nezje. Ahoj. Ešte tam sú vzadu. No, vidím, čo tu vystraja. Netrhaj paradajky, chyť sa tej tyče zelenej. No a čupni si a odtrhni ich. Tak. Super. A tejto čo sa stalo? Neviem, no praskla. Prečo? Chudiatko. Chudáčka, ako by ste li povedala. No čo povieš? Dobre, teším sa. Čauko, nazdarko. Čauko, nazdarko. No, trošku pokašlievaš. Ale inak sa cítiš dobre či zle? Dobre. A ukáž, čo si včera kúpila ty. Počkaj, tam je trošku vodičky, to utrieme. Tak. Musíš ju zatvoriť. Takto, dobre. Ó, krabičku s rúžou. To si si veľmi želala, že? Hej. Dobre, a teraz dotvora, že čo tam máš? Čo tam máš? Piškotky, mrkvičku, bananík, jamočka. To máš na desiatu? Áno. Dobre. Do autíčka. Že minule tam bolo 8,40 či koľko, nie? A teraz je tam 84. Asi bola výplata. Bola výplata, no sa rozbehli. A ty za koľko? Ja tak skromne. Za desinku? Za desinku? Čo, láska? Múcha ťa tam otravuje. Už si niečo zobrala papať? Uh-huh. Čo? Piškotku a mrkvičku. Yummy. Ideme teraz do toho Lidla. A zastavili sme sa na tankovanie, lebo hádajte, čo zase není benzín. To je strašná novinka. Furt to pípa, furt to pípa. Už mi to strašne lezie na nervy. Čo to? Pípanie. To pí? Mhm. Stelka malý? Stelinka malý? Nemalý. Postelné? Malý. Postelné malý, krídla nemalý. A teraz som ešte zbadala, že majú že 5 eur pri nákupe spotrebného tovaru na 25 eur. Takže mali by namiesto 30 stať 25. Ale neviem, ako to majú ošetrené. Veď sa má tak, že musíte mať na tú zľavu nejaký kupón z nejakého letáku alebo z novín, pani povedala. Nechápem, prečo to tam nenapíšu. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ďakujeme za skvelé krídla. Dobrú chuť. Skúsiš za chvíľu? Áno. No, vidím, že tanier zostal obležený len kostičiek. Ty robíš najlepšie krídla, Info. Ja viem. Mala by si otvoriť nejakú krídelkáreň. No, neviem, kto by tam už chodil. Ja. A ja. Zadarmo vyjedať. A boli by sme v mínuse. Ja s tátom. Ne, poprvé ale naposled. A teraz hráme meno, mesto, zviera, vec a... No, náhodou hádaj, na čo myslím. Hádaj, na čo myslím, to je to isté. A teraz ja dávam a oni hádajú, takže je to nejaká osoba. Ale mám teraz takové výtko. No, len tylky. Ty už si zjavne v pohode úplne. No hádajte. Je to osoba? Áno. No, Slovenska? Áno. Známa, mediálne? Ako sa to vezme? Žena? Áno. Mladšia ako 30? Nie. Staršia ako 50? Áno. Už veľmi stará? Na túto otázku nebudem v záujme zachovania svojho zdravia odpovedať. Má krátke vlasy? Áno. Pani Marta. Áno.
Lebo ona bola v reklamách, tak som nemohla povedať aj. A ľudia práve, poznajú. Aj ty si mala v reklamách bývalého. No, bohužiaľ. Ale to bola skúsenosť. Ja som nebol nikde. Teraz mám tohoto. Drahuškovia, tak sme nakoniec kúpili toto postelné prádlo. Vyzerá takto. Z jednej strany je krásne kvetované na rúžovej a z druhej strany by to mala byť takáto biela alebo taká nejaká krémová, jemne alebo jemne žltá, neviem to presne určiť, lebo to dosť kresluje. Uvidíme, keď sa to natiahne. Idem ich teraz rozbaliť a pozrieme sa, ako vyzerajú aj naživo, keď sú vytiahnuté. Z jednej strany je to takáto krásna kvetovaná rúžová a z druhej sú čisto biele. Jemy som už robila veľakrát, aj med, aj všelijaké nátierky, ale kompot skúšam tento rok prvýkrát, tak som na to zvedavá. To sú tie broskyne od pani susedy. Nestihali sme ich jesť, už sa začínali kaziť, tak som si povedala, že radšej ako ich nechať pokaziť, tak ich skúsim zavariť. Mňa to strašne baví, to zavaranie. A vyšlo týchto 5, som na to zvedavá, že ako to bude chutiť a či to vôbec vydrží, či som to urobila dobre. Tohoto fešaka sme tu mali. Myslím si, že som sa posnažila, odkedy tu bývame, dosť sa zmieriť s tými pavúkmi, ale niektoré druhy ešte stále neznesiem. Tento patril k nim.